Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta. Snowboardingu som sa dostal cez časopis Bravo v 95. keď som to tam videl. Hneď sa mi to napačilo na bomby. Tak som povedal mamke, nech mi kúpi snowboard, že potom mi nebudem musieť platiť za vleky, lebo vtedy nás ešte na vleky ako snowboardistov nepúšťali. Jazdil som ako tak 5 rokov vo nejakých partiách a tak, skúšali sme prvé veci, nejaké tie triky a tak, žlaby. Kolo domu viac menej len. A potom som sa dostal k učeniu tak, že som si povedal, že byť inštruktorom je vlastne asi najlepší spôsob, ako stráviť zimu na tých horách a byť naozaj časť nejakej partie, ktorá spočiatku bola taká undergroundová. Každý bol rád, každý to veľmi hrotil, bolo to fakt fajn. Potom čo sa týka toho učenia sú samozrejme hore, jeden druhého sme, jak sa povie, potiahli stále v tom učení, sme si ukazovali nejaké veci a tak. Takisto aj v jazde sme sa ťahali hore, vždycky niekto niečo došiel a objavil nejaký žlab, neviem, alebo sme postavili nejaký skok doliny a takto sme sa spolu ťahali hore. A potom ten fan prišiel z toho vlastne taký, že som vlastne pochopil z toho to, že áno, som na horách, môžem tam byť, tak sme to začali proste využívať. Chodevali sme domov z kopca o 4. o 5. proste na bomby unavení, na bomby najazdené. No a prišla jedna dobrá zima, naložilo strašne veľa snehu a už v podstate veci bolo rozhodnuté, kde bude naši playground. Tak boli to žlaby, bola to Mlynská dolina, čo v podstate je pre nás matka všetkých dolín. Boli sme na Patri niekoľkokrát, dali sme už z každej strany, boli sme v podstate z každom žlabe to isté solisko, štít. Čiže fakt, že nám to robí veľkú radosť, my to úplne, že hlavne mňa robí byť na horách veľmi šťastným, hej. Aj v obyčajný deň, keď je slniečko, keď je pekne, prídem, poučím 2, 3, 4 hoďky, mám z toho zábavu, baví ma byť s tými ľuďmi, baví ma to, keď vidím, ako idú dopredu, keď vidím, ako robia ten progres, že sa snažia, učia sa a vlastne to chcú. A čo sa týka jazdenia, tak to prebieha tak štandardne, že v decembri všetci tak zahrievame, hej, tam nejaký ten warm-up a tak, pohodička. Potom príde január, keď naloží, tak húkame potom všetci v žlaboch. Ale to je fakt, že na bomby. Rovno dole čiara, to nikto nejak barz neobľúkuje. No a potom to tak pomaličky cez ten február, kde tiež sa v pohodičke úplne jazdí. Po februári aj do školy, čiže pomedzi to sa aj učí. Čiže po februári je asi najlepší čas na učenie, na jazdenie. Potom to tak zbieha do toho marca, už sa pomaličky skočíme do parčíku, niečo si hopsnúť, buchnúť, samozrejme tam ideme tiež sa hecujeme, tiež je hecím, muzička, pohoda, Iron Maiden, dole bomby, vyjazdení, rozumieš, v apríli pogrulujeme, dáme nejakú tú partu, medzi tým dáme sa na klidní. Dámy a pánové, naším dalším hostem je... Takže lyžovať som začal už keď som mal 3 roky, s tým, že mojou motiváciou bol otec, ktorý lyžuje, ktorý tu na vlekoch pracuje. Čiže o 3 rokoch pravidelne som lyžoval. Určite to technicky nebolo správne, ako sa teraz už na seba pozerám, ale časom sa to zdokonalovalo, až kým neprišiel vek 12, kedy začala tá puberta slávna, no a snowboarding, akcia skoč si a už automaticky oco ten snowboard, idem jazdiť na snowboard. Po nejakom týždni, 2 som sa dohodol s kamarátom, pôjdeme na Štrbské, za čo ma poučíš. Nejaké tie 3 dni som sa učil jazdiť, no a potom už skákať, nie? Skoč si o skokoch, tak treba skákať. Teraz pravidelne chodím každý voľný deň, či už do lyžiarskej školy, alebo tu na do parčíku. Samozrejme, keď je ľadovo, no tak jazdí si parčík. Určite sa nechcem zrakviť, takže nestojí to za to. No ale máme tu na dostatok prekážok na to, aby som sa
zdokonaloval, zlepšoval. Máme tu na skočík, na ktorom v pohode double back roll sa dá. Prekážky od bední širokých až po street rail. Proste parčík na úrovni. Na zdokonalovanie ideálne. Vrátim sa k tej lyžiarskej škole. Výuka nie je vždy rovnaká. Vzťahuje sa to od toho, aký je klient, či už starý, teda koľko má rokov, aké má športové znalosti, ako je na tom so svalmi. No ale predsa len každé drevo sa dá naučiť. Najlepšie sa asi pracuje predsa len s tými deťmi, lebo deti nás vnímajú inak. Robia zvyčajne to, čo ich baví. Je vidieť, keď dieťa chce sa naučiť lyžovať a keď má odpor k tomu. V tom prípade už musíme pracovať aj my na sebe nejakými zábavičkami, hračky do výuky zahrnúť a podobne. No ale, ako som vravel, dá sa to zvládnuť. Inak sa pracuje s dospelými. Dospelý poviem mu, že čo má zrobiť, no ale už nevytočí to kolienko tak, ako by mal. Už nemyslí len na to koleno, už myslí na to, ako má hlavu, ako má ruky. Čiže už je to ťažšia prácička, no ale zase záleží od toho, aký to je človek. Skupinové výuky, tam sa deti vyšantia. To je niečo pre nich tam. Keď idú za sebou, predbehujú sa, palicami sa mlátia. No ako, čo vám poviem. My máme z toho zábavu, oni majú z toho zábavu. Čiže účel sa plní. No a ešte k tomu učeniu, najlepšie asi na jar. Krátke tričko, pekne sunshine, opálený, prídem do školy a učiteľka sa pýta, kde si bol? Pri mori? Nie, na horách. Horské slnko stojí za to. Predsa len už aj ten klient inak vníma to lyžovanie a ten sneh je mäkší, teda ľahšie sa mu lyžuje aj skúša. Není taký rýchly, ako keď sú minus 25 stupňové mrazy. To je asi toľko z mojej strany. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou. Dále, hej, ja budem teda pošiť jak svinia. Ale tak kde čomu? Tak poďme tam, kde máme... No hovor. No pýtaj sa, ne? Tak som hňup. Počkaj, už mi volá asi Marek. Učíš tu 9. sezónu? No dávaj, je to najkrajšia práca na svete. Slnko, sneh, deti, dievčatá, čerstvý vzduch, príroda. No Marek? Dobre, ja tu som pri tebe 5 metrov. Práca s deťmi, práca v prírode, na slnku, v horách, kopec dievčat, šport, pohyb, cudzinci z celého sveta ľudia, veľmi zaujímaví ľudia. A čo bolo tvoja najlepšia škola? Víš čo, to také dve dievčatá, No? ktoré špičkovo lyžovali, ale len boli z takej lepšej rodiny a len potrebovali spoločnosť na 5 dní. A v podstate akože sa chceli zdokonaliť, ale v podstate chceli spoločnosť, hej? Ty si najlepší inštruktor. Čo preto robíš? Inštruktor musí mať rád deti. Inak sa to robiť nedá. Keď nemáš tak deťom, nedá sa to robiť. Musí, veľká výhoda je, keď ovláda jazyky cudzie. A musí byť hlavne slušný, zdvorilý, príjemný. Veľmi dôležité je vystupovanie a ten klient sa nesmie nudiť na lekcii. Čiže tá technika nie je zďaleka tak dôležitá, jak si všetci myslia, učenie techniky, ale skôr podľa mňa dôležitejšie je
ako človek vie vychádzať z ľudí, ako vie klienta zabaviť a ako vie deti zabaviť. Tu na najlepší snowboardový inštruktor v Tatrách, volá sa Mario. Je to pravda, je to o tom full service, o tom, ako sa človek tomu klientovi venuje, lebo nie je to, že idem si tak zbuchať veľkýkov domu a potom ho odísť domov. To ide o to, aby sa klient fakt z pohodička, proste, že je o ňo postarané, je všetko tak, ako má byť a hlavne, keď treba, tak aj po tom jazdení sa mu treba troška povenovať, ísť možno ide na kávu, na nejaké jedlo a tak kolo domu, no.
What's your name? What's your name? What's your name? Her name is getting me down to the disco floor. Hearing is wearing me down. It's wearing me down from my ears. All those evenings spent disappointed on dance floors. I'll add to you now and learn one day. I wanna get more from this. I wanna get more from this. I wanna get more from this than you. Sometimes I'll put up with it, alright, but I can't even dance the way I might. Were it just me and you tonight? Tak ako Rastio, čo hovoríš na dnešný deň? Ťažký tréning? Veľmi ťažký, veľmi, ale bojovali sme, ale zvládli sme to. A ty? Dobre, a ty? Lukáš sa rozkecá? Ja
Nie, Luka, počkaj. Čo by si chcel počuť? Ja si ťa musím ísť zblížiť. No kámo, čo by si chcel počuť? No, čo hovoríš na dnešný deň, na dnešný tréning? Na čo hovoríš ty? Ja tak... A však ale natoč sa aj. Ja nie, ja som pozadí. Daj. A môžeš si display otočiť, aby si sa videl. Hej. Alebo otoč na nás, my budeme vidieť. Nie. Cerus. Maťa sa ešte nevyjadrila. Maťa je veľmi spokojná, vidno je to na očiach. Prísny tréner bol. Prísny tréner? No, ten Tréner. za kamerou, ten. Ja no, tak ja som nie tréner, ja som len dozor. Tak hlavný. Pán Vivi, haló. Poď ešte raz. Už neberieš na uška? Si jak český turista. Pôjdeš do striaľského videjku. Ladvinku te nebudem si. Komentuj to. Áno, tak pred nami je Chopok. Normálne taký turistický kos. Práve sa pozeráme na zjazdovku. Jedziemy nartować na Chopok, demo jazdy całego teamu. Będzie to na jednostku totalnie. Generalnie nie jest to takie łatwe, ale w ogóle mamy narty, mamy wszystko tutaj, tak to odjeżdżimy i pojedziemy potem jeszcze do góry, na Sunshine, na tak nasz. A ty, Maťa, čo na to hovoríš? Ja, tak, dobre, jak je. Rasťo? Rumček, kde je? Rumík? Romík nám skoro ukradli. Dobre ľudia, poďte sa opäť. Time. A ticho. Idem. Rozmýšľam, aká je pointa toho všetkého. Napíšte, ja som ju kúšal do ruky, do radiátoru. Čo vás tu pobijem jak hadov? Vás tu do piča zabijem! Zabijem vás jak hadov! Hore spia. Pustím ma na to, počkaj, na chvíľku. Ja tahneš ruku, pustím ma. Daj príjme do latvínu. Pustím ma, že môžeš do lavinu. Do piči, budem ma púšťať.